prichádza jar a človek má takú potrebu zregenerovať svoje telo. Doprajte si aj vy nejaký relax, podobne možno kaderníčka, masáž? Nie, my máme relax záhradu. No, napríklad aj to je forma relaxu, no. Tak sa chcem sa spýtať, že ako teda relaxujete? Skúste nám tak popísať viac. Na záhrade, ja neviem, teraz na jar, priesadky, stromy, hrabeme listie, lebo v jeseni to nerobíme, tak to robíme na jar, slniečko, opekačka a tak. Takže to je tak vypnete vtedy a je to pohodička. A čo také tie ženské záležitosti, kaderníčka, manikúra, pedikúra, masáž, dopriali by ste, alebo občas si doprajete niečo? No, tak kaderníčku raz za 3 mesiace a tie masáže na dovolenke, alebo ja neviem, nejaké výročie, keď máme, tak si kúpime taký trojdňový, víkendový pobyt. Takže už wellness za všetko, človek si musí niekedy dopriať. Také. Či si doprajete taký nejaký relax, oddych, či chodíte na masáže, na wellness, alebo niečo také, že si takú spravíte takú chvíľku pre seba? No aj by som šiel, ale nezmôžem sa ísť. A prečo? No, ani sa mi nechce. A tak. Tak mi skúste povedať, ako relaxujete napríklad, taký mladý človek? Láhnem si, pofajčím si, vypijem si a tak, no. Idem sem tam do bazéna. Áno, áno. To je niečo také zdraviu prospešné asi, to fajčenie, pitie nie, ale skôr som myslela taký duševný oddych, že idete si zaplávať a tak. No do holí sa prejsť a tak. Takže pomáha to aj to ticho? No pomôže to, aj ten čerstvý vzduch. Chodíte sám, alebo sa skúšate aj niekoho zapájať? A čo, keď sa nikomu nechce, sám musím ísť. Myslíte, že sú ľudia leniví už aj na tú prechádzku ísť? Pravda. Veď aj ja. Vy si tak doprajete taký oddych, trošku relax? Ako to vyzerá u vás? Ako starší človek stále. Ráno si porobím, uvarím, upracem, potom si podriemem a lahnem a spím. A čo také masáž, pedikúra, manikúra, kaderník? Kadernícky chodím, ale ale je to len každý dva mesiace. Tak aspoň troška, že? Lebo niektorí ľudia nemajú čas ani peniaze, aby si dovolili takýto, povedzme, oddych. Na ochotku tak duplne nemám čas. Ako teda viete najlepšie relaxovať? Tým spánkom chodíte aj na prechádzky? No, na prechádzku nechodím, ale máme záhradku, dajem do záhradky, tam sa troška pobavím, pochodím, poobzerám, čo je treba a tak. Ide jar a po jari sa človek musí nejak zregenerovať. Doprajte si aj vy nejaký relax. Aha, teraz relaxujem akurát. No, parádne. A niečo také pre zdravie prospešné? Masáž, prechádzka, bazén? Masáž, keby som mal s kým. Nejakú šikovnú masérku, bez všetkýho. Tak možno, že po tomto odvysielaní sa aj nájde niečo, ale nie úplne vážne. Doprajte si raz za čas, si idete na prechádzku, okúpať sa, pedikúra, manikúra, ja neviem. Chodím aj na pedikúru. No, tak. Čo je pre vás taká najväčšia forma relaxu? Ako vy relaxujete, oddychujete? Gaučing. To je najlepšie. A pričo viete tak vypnúť? Že teda... Pri dobrom filme, pri televízore. Tak, to je všetko. Ako si vy doprajete taký relax? Chodíte na masáž, alebo ako vy relaxujete? Na masáže nechodím, ale doma cvičím. Robím tieto spory na rukách a tak. Brušne sa one, lebo mám chalupu na Dudniciach a tam fakticky tam sa zrelaxujem. No. To je môj život, to ma drží pri živote. Lebo ja som dovedal som sám, už 5. rok, chudiatko, manželka mi zomrela. No a čo už... Ako často cvičíte takto, alebo čo by ste chceli poradiť ľuďom, že ako sa udržať dobrej kondície a relaxovať? No, tak by som povedal. Pravidelne cvičiť, chodiť na prechádzky, relaxovať takým spôsobom, napríklad pretižákom, ja sa tam starám o záhradku, každý rok, no, to je moja záľuba. No, to som zvedel po manželke, chudetky, no. Takýmto spôsobom relaxovať, týmto spôsobom, tak by som povedal. A čo také služby, za ktoré si človek teda musí priplatiť, ale sú to také, že ako kaderník, pedikúra, sem tam nejaká masáž, už aj niečo takéto ste vyskúšali? A tak to ja nechodím, nie. To ja nechodím na takéto veci. Mám švegerinu, ktorá mi spraví, keď prídem na chalupu v Dudniciach, tam mi spraví pedikúru na nohách a tak. Takže to ja nevyužívam. Ešte holičovia, no to ma veľký manželka striala, no ale teraz už chodím holičovi a tak nič. Jasne. Ako často takéto služby využívate, ten holič? No tak raz za rok. Raz za rok, no. Ako vy relaxujete najčastejšie a či využite také služby ako masáž, pedikúra, manikúra, kaderník, holič? No, len tak kaderník, ale inak nejako nie. A ako často si doprajete takéto rozptýlenie? A tak to len keď mám také dlhšie vlasy, to tak situačne.
A čo taký wellness masáž? Absolvovali ste niečo také? To ešte nie. Ešte som nie. Nemal príležitosť. Mm-hmm. Ale tak niekedy nepohrdli by ste nie takouto možnosťou? To určite nie. A ako teda relaxujete? Skúste mi povedať. No tak doma, hlavne pri telke. Mm-hmm. Nejaký film dobrý, pustím seriál. Mm-hmm. A čo, príroda, prechádzky alebo? No to veľmi nie. Skôr trošku oddychnúť si doma.